Vyrobme si takýto vešiak na kľúče. V programe od spoločnosti Vectric si kľúč nakreslíme a naprogramujeme jeho obrábanie. Vytvoríme si v novom súbore obrobok s rozmermi 310 x 110 x 15 mm. Umiestnime zetovú nulu nad obrobok a počiatok osí na jeho stred. Kľúč nakreslíme od oka podľa nejakej predlohy z internetu. Aktivujeme kreslenie kružnice, znovu iba odhadom. Pomôžeme si pomocnými čiarami pre ďalšie kreslenie. Vytvoríme lomenú čiaru, na dolnej lište vidíme vždy jej aktuálnu dĺžku. Napodobňujeme predlohu kľúča tak, aby výsledný nakreslený tvar kľúča tento naozaj hodnoverne pripomínal. Ďalšiu čiaru po jej nakreslení ľavým dvojklikom aktivujeme, zmenila farbu na červenú a túto posunieme. Držiak na kľúče ozvláštnime vpísaním mien užívateľov. Písmená necháme, aby sledovali označenú krivku, v tomto prípade kružnicu, ktorú ľavým klikom označíme. Upravíme osadenie a rozteč textu. Podľa predlohy, zasa od oka, nakreslíme a umiestnime kružnicu ako budúci otvor. Teraz musíme nakresliť otvory pre úchytky na kľúče. Kružnicu rozmnožíme jej kopírovaním podľa označenej čiary. Počet kópií nastavíme na 6. Pomocnú kružnicu zmažeme z klávesnice tlačidlom Delete. Myšou ľavým ťahaním zľava doprava označíme otvory, aby sme s nimi mohli naraz manipulovať. Nožnicami orežeme nepotrebnú časť kružnice. Pomocou nástroja zaoblenie s nastaveným rádiusom 3 mm iba klikaním ľavým na hroty tieto zaobľujeme. Kolečkom myši výkres zmenšíme, aby sme videli celý obrobok. Pomocné čiary hromadne odstránime v dialógu z hornej lišty. Označíme si celý nakreslený objekt, aby sa tento zväčšil a využili sme celý rozmer obrobku. Presunieme sa z pravej cat zóny do ľavej cam zóny. Označíme si najprv text a tento zvoleným gravírovacím nástrojom do hĺbky 4 mm vyfrézujeme. Operáciu si potom nazveme ako mená. Necháme vypočítať program dráhy nástroja a pozrieme si simuláciu. Takto budeme postupovať pri frézovaní otvorov či drážok iba s inými makrami a nástrojmi.
Napokon z obrobku vyfrézujeme konečný držiak. Aby sa nám tento počas obvodového frézovania nepohol, použijeme metódu mostíkovania. Na záver kľúč po jeho vyfrézovaní vylúpneme z obrobku a miesta mostíkov začistíme. Teraz pre jednotlivé operácie vygenerujeme NC kódy práve pre náš konkrétny CNC stroj s príslušným postprocesorom. Samotné programy postupne uložíme do zložky. Vieme si pozrieť aj odhadovaný čas obrábania. Veľmi užitočné je vygenerovať si pracovný list, ktorý si nazveme kľúč a tento doporučujeme fyzicky vytlačiť. Iba pre zaujímavosť. Pozrite sa, koľko riadkov programu za vás Vectric napísal. S našimi tutoriálmi, programom, nástrojmi dokážete určite viac.